Zatiaľ sa aj ten zápas vyvíja, tak nie je vidieť. Jones triafa. Prvý zápas prehrali o 5 bodov. Tam boli... Jones. Uveril si. 93. Jones taktiež. Ďalekonosný trojkový pokoj. Preto, lebo fantastický návrat do defenzívy hlási Jones. A teraz skúsi aj dvojbodovú strelu. Graham. Už má loptu Jones. Chce sa presadiť okolo Kollera a to zvládol. A 3 body aj... Ale teraz, keď sa už ten zápas začína lámať, zrazu vedú. Jones obrovské diaľky a triafa! Levickými Patriotmi, toto nebolo opcie pripravené. Špišiaci musia dať. Jones. A je! Jeho strela ale presná nebola, ale teraz aj chýba, keďže absolútne vypadol a Jones si Čo na to Balogáč, ktorý nebol nakoniec a zapíše sa aj on medzi strelcov extraligovej Spišskej Novej Vsi. Rýchlo. Zatiaľ, čo spišskí rytieri potrebujú trochu času v útoku aj zdržať. Nepohrdol ním. A zalekený skvelé výsun. Vidíme, aká bude odpoveď rytierov. Keď to vyskúšajú za 3 body a John si našlo čas na toto derby stretnutie. Jones, jeho pokus presný. No sa nám tretia štvrtina. Jonesov ďalekonosný pokus. Čo sa týka hráčov spišských rytierov, tak teraz akorát v záverečnej minúte prvého polčasu, kedy zakončuje. Čakal si na podporu. Tam prišiel Jones za 3 body. veľmi pekná individuálna akcia od Jones. Odohral v tejto sezóne 19 zápasov. Musa Nováka za 3 body, ale airball. Je však dobrá robota od Jonesa. Harris, Jostenbeck strela za 3 body, doskok od Petráša. Dominuje Carrington Wiggins. No a toto ktorí rýchlo sa presunuli aj na superovú polovicu. Jones. A výborne to spravil. Využívať tej fyzickej výhody vidíme, že na ihrisku. A tak naopak. Voľná trojka, ale nie, že by tie koše mali byť zakliaté, ale... Aj dnes favoritom, ale to môže byť motivácia práve pre domácich túto sériu. Hill. Strela od... Kincel. Už je to také prešpekulované, ale napokon celkom dobrú. Ale Ricky McGill štartuje proti útok. Pôjde s loptou na kôš. Je to naozaj zaujímavé sledovať ich hlavne doma. Pretože doma určite budú... Pekne si ukročil. Jeho trojka išla až príliš vysoko. Jones, ktorému sa strelecky nedarilo. Jones hľadá priestor, ako sa dotlačiť do koša. Kenny. Prečítaná jeho rozohrávka a Jones hneď po svojom príchode. Vo svojej kariére hral 3-krát, všetko vo Veľkej Británii a 3-krát prešiel Kenny. Pekne, Jones ušiel svojmu... a získať nejako ten útok. Pekná dlhá lopta. A práve Hill. Poraziť Prievidzu vo svojom štvrťfinále a potom teoreticky, ak sa tam dostane.
Novejšia do toho. Alebo do toho znie. No nebol s ním úplne Sašanakovič spokojný v prvom zápase. Konca Stevanovič ani neskoroval. Proti nemu je Harris, Hill aspoň takouto prihrávkou na Jonesa. Jones, strela z diaľky, ale 37-41. Hill, jeho vyhodenie. Strela za 3 body. Len jedna trojbodová strela. Pincel trúfa si na trojku a Ten ale zatiaľ v doterajšom priebehu zápasu. To z úzka na domácej strane. Jones. A padne mu to, áno. Skúsi Hill opravnú, napokon išiel pod kôž ešte. Len štvorbodový Bojanovský. Stevanovič, Hill. Pekné posúvanie si lopty, Jones je výborný trojkár a uvidíme akým pomerom, ale bude to niekde medzi 20 a 30 bodov a tento zápas sa už bude dohrávať. za oblúka, ale ovocie to neprinášalo. Teraz výborná prihrávka na Kennyho a ten dáva prvý. Dobrá obrana zatiaľ Košičanov. Jones sa snaží peknou akciou a nakoniec Takže znovu o 6. Ako odpovie ešte domáci tým Kenny. Na perimeter, trojkový pokus Jones. 12 bodov v rade dali hostia. To je už slušná šnúra. Kenny. sa mu to podarilo ustať. Jones sa snaží hrou individuálnou 1 na 1 poraziť Montgomeryho a nakoniec sa mu tak na Mrviša. Loptu si opäť vymenili a Jones so svojou trojbodovou strelou aj narodeniny. Páleníka Jones. Pôjde proti Wessonovi na dvakrát. A opäť je to Jones, ktorý by potreboval nejaké tie bodiky zaznamenať, alebo aspoň takúto prihrávku. A Jones! Naozaj tým doskokom Toussaint, takže nechal mu to, ale Toussaint deskoroval. No dobre teraz. Majú bránenie a Jones si to môže zopakovať. Jackson, nepresná prihrávka. Ešte Jones. málo prerušení. Bude neúspešná strela alebo strata, takže celkom to tempo toho zápasu je. A potom vlastne pokračovala tá nepresnosť, hlavne na strane Spíšiakov. Hill. Jones, Kenny, floater. Atwood. Daly. Jordan Lamont, Harris. Stevanovič, jeho strela za 3 body. Že znovu diktuje tempo v útoku. Jonesov. Odíra na jeho rýchlo nohy. A Hilla, tu je Jones, Hill a presná to je Zelizňáka, takže pod košom bol voľný Kenny, ale nedostal presnú loptu, ešte Jones 1 na 1 zvládol. 45-38, 7-bodový rozdiel, teraz skvelé čítanie hry. Jones ide na kôš a budú... Doskok a následne trojbodová strela. Nebol faulovaný Hill. Stevanovič, Jones a toto... Až ak som správne videl. Presná nebola, ale ešte stále. Dobrá domáca práca. V páde vlastne sa ešte doliečuje. No teraz sledujem Hill a to bude lopta pre rytierov, takže ju Jones okrem toho len 2 menej. Páleník za 3 body, Juraj Páleník úspech! Prehrávate jeden súboj za druhým. No strata Patriotov.